lákomstvo. Druhý zo siedmých hlavných hriechov. Pochválený bude Ježiš Kristus. Som Martin Kerul a je tu ďalšie video. Dnes sa budeme rozprávať o druhom zo siedmých hlavných hriechov a tým je lákomstvo alebo chamtivosť. V skrátke, je to nezriadená láska k veciam tohto sveta a túžba po nich. Zahŕňa však aj náš úmysel, ktorý máme pri nadobúdaní týchto vecí, ako aj spôsob ich nadobúdania. Začnime tak jednoducho od nuly. Ako príklad použijem Ježiša. Ježiš, ktorý bol od začiatku ovplyvňovaný chudobou a núdzou o materiálne veci. Ešte kým žili jeho pestún Jozef a matka Mária v Nazarete, obaja mali nejaké svoje zázemie. Toto sa však radikálne mení, keď cestujú dať sa zapísať v rámci sčítania ľudu do Betlehema. Ich majetok sa zrazu scvrkol na to, čo uniesie osol. A tento obraz myslím, že v posledných dňoch a týždňoch máme veľmi často pred očami, kde matka ide s dvomi deťmi a každý ťahá svoj malý kufrík alebo nejaké igelitky, v ktorých majú zbalený celý život. V Betleheme nemali kde prespať. Ježiš sa narodil, potom zase utekali do Egypta, pravdepodobne oslav už vymenili, ale množstvo majetku asi ostalo. Nakoniec sa nasťahovali do Nazareta, kde si znova budovali svoj život a živili sa manuálnou prácou. Ježiš počas 3 rokov svojho verejného pôsobenia nemal kde hlavu skloniť. Nevlastnil vôbec nič. Hovorí, líšky majú svoje skrýše a nebeské vtáky hniezda, ale syn človeka nemá kde hlavu skloniť. Matúš 8. Si zoberte, že ešte aj svoju matku zveril Jánovi, keď visel na kríži a jeho šaty mu vzali jeho kati. Ba čo viac? Hrob, do ktorého ho pochovali, mu daroval cudzí človek. Ježiš si vážne ponechal iba jediné, a to svojho ducha, ktorého v konečnom dôsledku tiež daroval svojmu otcovi výkrikom na kríži. Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Lukáš 23, 46. Po svojej smrti nezanechal žiaden majetok. Ježiš je Boh a človek, ktorému nemôžeme povedať, že fú, no tebe sa ľahko hovorí, keď máš všetkého dosť. Ako mal dosť. Mal Božieho ducha, bol plný, naplnený duchom svätým, Božím duchom. Tým duchom, ktorý nám tak často chýba. Ježiš človeka upozornil, že nemôže slúžiť dvom pánom. Aj Bohu, aj mamone. On bol naplno oddaný svojmu otcovi. Lákomstvo je v dnešnom svete veľmi rozšíreným hriechom. Je pravda, možno my máme v tom jasno. Ja som chudobný, ja lakomý byť nemôžem, ale viem presne vymenovať, kto by mohol byť, lebo jemu sa darí a on je bohatý. Teda pravidlo, bohatý rovná sa zlý, chudobný rovná sa dobrý. Poznáte rozprávky, kde je stále nejaký tučný, bohatý a lakomý pekár, kuchár, mlynár a pri ňom nejaký trpiaci, chudobný a dobromyselný prácant s mnohými deťmi. Alebo aj evanjelium o boháčovi a Lazárovi. Boháč bol bohatý, to znamená išiel do pekla. Lazár bol chudobný, preto išiel do neba. Ale hriech lákomstva nezahŕňa iba nenažratých bohatých. Tento hriech zahŕňa aj závislivých chudobných. Lákomstvo je poväčšine spájané s majetkom. Akurát, že majetok nás neurobí ani lakomými, ani štedrými. Je to náš vzťah k majetku, čo nás robí lakomými alebo štedrými. Teda vlastním ja majetok
a používam ho na konanie dobra a pre dosiahnutie spásy svojej či tých, čo sú mi zverení, alebo majetok vlastní mňa. Ak majetok vlastní mňa a som na ňom závislý, je to celé zlé. Lakomstvo je skutočne otroctvo vlastnenia bez hraníc. Chcem stále viac, ako mám. A tá hranica je veľmi otázna, pretože podľa mňa neexistuje. Keď budem mať dosť, také niečo neexistuje. Svätý Pavol hovorí, lebo koreňom všetkého zla je láska k peniazom. Niektorí po nich pachtili a tak zablúdili od viery a spôsobili si mnoho bolestí. 1. Timotejovi 6. Ako som povedal vyššie, človeka nerobí chamtivým to, že vlastní majetok. Dôležité je, či bohatstvo považujeme za cieľ, alebo ho považujeme za nástroj, ktorým chceme slúžiť Stvoriteľovi. V očiach dnešnej spoločnosti je bohatý človek ten, ktorý má dom, auto, na účte aspoň štvorciferné číslo, rozumej pred desatinou čiarkou. Zároveň je to človek úspešný, ktorý to niekam dotiahol. Spôsob radšej nebudeme v niektorých prípadoch riešiť. Chudobný je zase ten, čo má hlboko do vrecka, nemá kde bývať a tak ďalej. Teda, bohatý je úspešný. Chudobný je neúspešný. Alebo úspešný je bohatý a neúspešný je chudobný. Ale je to vážne skutočne tak? Pretože evanjelium bohatstvo poníma ináč. Hovorí, ba hovorím vám, ľahšie je ťave prejsť cez ucho ihly ako boháčovi vojsť do Božieho kráľovstva. Matúš 19:24 alebo Žalm 62 hovorí: Nespoliehajte sa na násilie a neprepadnite zbojstvu. Ak vám pribúda bohatstva, neoddávajte mu svoje srdce. A v Lukášovom evanjeliu v 12. kapitole môžeme čítať: Lebo kde je váš poklad, tam bude aj vaše srdce. Vzťah k bohatstvu robí človeka bohatého alebo chudobného pre Božie kráľovstvo. Ak bohatý človek miluje viac peniaze ako Boha a iných ľudí, je príliš bohatý pre vstup do Božieho kráľovstva. Ten chorý vzťah k jeho bohatstvu ho diskvalifikuje na to, aby vstúpil do Božieho kráľovstva. Ba čo viac, taký človek nie je šťastný ani na tomto svete, v tomto živote, nehovoriac o tých, ktorí sú okolo neho. Pohľad človeka, ktorý je zalúbený do peňazí a majetku, je zameraný iba na peniaze a majetok a na spôsob, ako ich získať. Čo je ešte horšie? Všetci ostatní a všetko ostatné je len nástrojom na dosiahnutie majetku. Čím viac získava, tým viac trpí, ak má niečo dať, aj keby to skutočne bolo len malinko. A tak čím viac má bohatý človek peňazí, tým viac verí, že je v núdzi. Dokonca sám seba vníma ako chudobného. Lakomstvo vážne ničí človeka, pretože mu zatvrdzuje srdce a obracia jeho pozornosť nesprávnym smerom. Rozumej, pozornosť od Boha, ktorý je skutočné, večné a práve dobro, obracia pozornosť k pominuteľným veciam. Potom tu máme tých, ktorí toho nemajú veľa. Hovoria si, ja nemôžem byť lakomý, lebo skoro nič nemám, ale keby som mal, tak by som pomáhal, podporoval by som, kto by potreboval. Rozdával by som. Ak chudobný nenávidí svoju chudobu tak, že živí v sebe nezriadenú túžbu po nadobudnutí bohatstva,
robí to z neho otroka hriechu lakomstva. Paradoxom je, že dokonca aj majetok, ktorý nemá, ho dokáže zotročiť túžbou po ňom. Taký človek si potom často stavia vzdušné zámky a snieva o tom, aký by bol hrdina, keby mal, koľkým by pomohol, koľkých by zachránil, akurát, že nemá, takže nemusím nič robiť. Ale realita je veľakrát iná. Dostanem sa k nejakému majetku, tak sa patrí uložiť si to na horšie časy, aby som mal aspoň nejakú rezervu. Potom začnem pomáhať iným. Ale čo keď mi bude ešte tých 20 eur chýbať do tisícky, čo som dal tej rodine vo vedľajšom dome, keď potrebovali? 980 eur je iné ako tisícka. Ináč to vyzerá. Čo keď? A zabudol, že trval núdzu. Je jednoduché v dnešnom svete odmietať bohatstvo a nadávať na bohatých. Mnoho tzv. Národných hrdinov bohatým bralo a možno aj chudobným dávalo. V mnohých prípadoch to bolo ale len o tom, ako sa zmocniť koristi od bohatých. To sú tí národní hrdinovia typu Jánošík, William Tell, William Wallace, Statočné srdce, Robin Hood. Dnes je veľmi ťažké nájsť ľudí, ktorí by sa zaujímali o chudobných bez vedľajších úmyslov. Hoci sú medzi nami, ale keď to začnú ľudia skutočne robiť, tak často sa svet na nich pozerá, čo za to chceš. Väčšina tzv. Bojovníkov za práva chudobných v skutočnosti len nenávidí bohatých. Nenávidia bohatých a chudobných milujú len do tej miery, do akej ich môžu využiť, či skôr zneužiť na dosiahnutie svojich cieľov. Takýto spôsob nadobúdania majetku môžeme jasne vidieť v televíznych programoch, ktoré tzv. Pomáhajú úbohým ľuďom. Všetci si spoločne poplačeme nad údelom tých úbohých ľudí, ktorým je pomáhané. Ako vážne, je to niekedy zlé? Skutočne. Ale niekedy ste sa zamysleli nad tým, že je to show a tá show musí byť na úrovni, aby vytiahla sledovanosť a s tým spojený zisk. A tak úbohosť ľudí a nešťastie ľudí sa stáva prostriedkom zisku televízií, ktoré produkujú takéto programy. Minulý týždeň som dostal reklamný e-mail. Kúpte si od nás výrobok, nebudem menovať, ktorý vyrábame my a podporíte Ukrajinu. Slovenská pobočka zahraničnej firmy, ktorá sa ani nepribližuje východným hraniciam. Ďalšou formou hriechu lákomstva je škrečkovanie. Poznáte tento výraz? Áno, používa sa na človeka, ktorý sa nevie zbaviť vecí. Všetko sa zíde, všetko je fajn mať, všetkého je škoda vyhodiť. Hlavným argumentom je, vieš, aké je to super, keď niekto príde k tebe a požiada ťa o niečo. Počuj, náhodou nemáš tú štvorku takú, samorezku nejakú. A ty behneš do zatrepanej pivnice a tam ju niekde vyhrabeš a vyjdeš von. Fú, toto je jaká pecka. Ale koľko takýchto situácií skutočne bolo? Tu tak krásne vidieť závislosť na majetku, s ktorým sa je veľmi, veľmi ťažko rozlúčiť. Títo ľudia budú veci prenášať ako mačka mačatá, hore, dolu, a hoci im bude smetná bedňa stáť v ceste, isto ju stále obídu. A východňarská veta, čo je doma, to sa ráta, nie je vonkoncom prejavom šetrnosti, ale je prejavom lakomstva. Lakomým človekom môže byť aj
Napríklad žena, ktorá sa vydá za peniaze, voláme ich, že zlatokopky. Sa ma pýtali, a muž? Si myslím, že áno. Verejný činiteľ, ktorý príjme úplatok alebo za nejakú odmenu, či finančnú, materiálnu, alebo nejakú službu, sa bude pozerať inde, posunie papier tam, kde treba, zmení názor, zmení vyjadrenie. Alebo napríklad obchodník, ktorý kladie zisk nad práva človeka, nepoctivý zamestnávateľ, ktorý zamestnancom nedá, čo im skutočne patrí, ale zo svojho komfortu nie je schopný ani ochotný ani trocha zľaviť. Ja musím ísť na tie Seychely každý jeden rok. To, že zamestnanci nie, tak oni s tým nejako vedia žiť. Dokonca to môže byť aj kňaz, ktorý postaví záujmy politiky, kamarátov nad Boží zákon. Čo je celé zle, pretože Boží zákon je Božím zákonom. A môže to byť aj odborár, ktorý dáva politickú moc do popredia pred záujmami pracujúcich. Teda nie je to len o bohatstve, nie je to len o chudobe. Ježiš prišiel na túto zem, aby človeku stanovil jasný rozdiel medzi nekonečnou hodnotou duše a pominuteľnými vecami nášho života. A tak na záver. Hriech lakomstva a chamtivosti nie je hriechom bohatých alebo hriechom chudobných. Nie je hriechom žiadnej špeciálnej skupiny ľudí. Lebo ako celý čas hovoríme, majetok nerobí človeka lakomým alebo štedrým, ale jeho vzťah k tomuto majetku. Buďme slobodní. Ďakujme Pánu Bohu za to všetko, čo sme dostali od Neho. A nie je toho málo. Máme toho veľmi veľa. A tak si užívajme veci, ktoré sme dostali od Pána Boha. Nezabúdajme však na to, že to všetko sme dostali ako dar. A za tento dar buďme vďační. A zároveň sme to dostali ako prostriedok na to, aby sme získali spásu svoju, ale zároveň, aby sme pomohli k spáse aj iným. A pokiaľ chcete byť informovaní o ďalších videách z tohto kanálu, nezabudnite kliknúť tlačítko odoberať. A pokiaľ si myslíte, že toto video je hodné toho, aby sa o ňom dozvedeli aj iní, tak kliknite na tlačítko zdieľať a pošlite svojim kamarátom.